Automobil do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto. Písal sa rok 1935, kedy Škoda predstavila svoju prvú generáciu Škoda Rapid. Prvá modelová Škoda Rapid bola predstavená v roku 1935 a mala symbolizovať automobil strednej triedy. Jej výroba sa zastavila až o 12 rokov neskôr, a to v roku 1947. Počas tohto 10-ročia na trhu sa podarilo značke vyprodukovať takmer 7000 kusov. Pre obľúbenosť modelu sa však výroba opäť obnovila v roku 1984 a vzniklo tak dvojmiestne kupé so zadnými núdzovými sedadlami a motorom vzadu. Po pár rokoch však model čakal rovnaký scénar, výroba sa pozastavila až do roku 2012. Do tretice všetko dobré, v tomto prípade však nie na dlho. Liftback nižšej triedy automobilka prestal vyrábať v roku 2018 a nahradil ho nový model s názvom Scala, ktorý si predstavíme aj v dnešnom videu. Vítajte pri sledovaní jazdených vozidiel. 1.0 TSI 85 kW, to je vozidlo, ktoré práve dnes ideme testovať, ale najprv začneme dizajnom. Pozrime sa na prednú stranu Škody Scala, na hlavne prednú masku, ktorá má taký kaskadovitý tvar. Rovnako ho doplňajú aj ostré hrany LED svetlometov a aj ostré hrany celkového toho dizajnu tohto vozidla. Zaujímavosťou sú zadné svetlomety, ktoré sú štíhle tvarované do horizontálnych pruhov, ktoré sa tiahnú naprieč zadnou časťou vozu. Rázvor tohto vozidla je 2,6 m, čo mu dopomohlo, aby mal obrovitánsky batožinový priestor, pretože po otvorení máte 467 litrov a po sklopení sedadiel je to až 1410 litrov. Čo poviete, sem napchate seba, batožinu, čokoľvek. Sice sa to nezdá, ale toto vozidlo má aj miesto pre rezervu a za to dávam veľké plus. Škoda Scala stavila na veľký infotainment panel, teda LED obrazovku, ktorá sa nachádza v strede vozidla, ktorá je jasne čitateľná aj za ostrého svetla. Rovnako si povedala, že tu dám mäkké plasty, tu dám tvrdé plasty a tu dám také, ktoré budú vrzgať. A je ich dosť cítiť vtedy, keď prejdete po rôznych nerovnostiach, ktoré sa nachádzajú na cestách, pretože občas je ich dosť jasne počuť. Z pohľadu vodiča je volant naozaj že pohodlný, príjemný na dotyk. Rovnako aj tie funkcie, ktoré sú na ňom, sú veľmi rýchlo dostupné. Preto ak si potrebujete napríklad pridať hlas alebo zmeniť si niečo na tomto malom LED display, ktorý sa nachádza priamo v strede, tak viete, že hneď po otočení sa vám to prepne tam, kam potrebujete. Musím povedať, že oproti prvej verzii, kedy vyšla Škoda Scala, teda v roku 2019, tak odvtedy sa toho dosť veľa zmenilo. V prvom rade už sa nezasekáva tento infotainment, ktorý kedysi sa dokázal tak zaseknúť, že ste ho museli reštartnúť pomocou dvoch takých skratiek. Ale toho sa už nemusíte obávať, pretože Škoda toto vyriešila. Veľmi sa mi páči to, že v tomto vozidle je automatická klimatizácia, ktorá je že vraj 100%, ale po tom, čo som prečítal množstvo fór, tak ľudia sa sťažovali na to, že síce ona vám fúka, ale nedostatočne chladí alebo nedostatočne kúri. Preto je dobré si pred kúpou takéhoto vozidla ju otestovať, že či vám funguje, či náhodou nie je pokazená. Rázvor tohto vozidla naozaj doprial ten pocit toho pohodlia v tomto vozidle, totiž aj z pohľadu vodiča. Tu sedíte pohodlne, nohy si môžete vyložiť a cítite sa stále príjemne. Látkové poťahy tohto vozidla aj po nájazde 120 000 km vedia byť stále v dobrej kondícii, čo sa týka dizajnu. Skôr je to horšie z hľadiska sedenia a dlhšieho sedenia. Totiž, keď už sedíte hodinu v tomto vozidle a viac, tak musíte si začať polohovať iným spôsobom tú sedačku, pretože vás začne bolieť chrbát a za toto by som dal jedno také malé mínus tomuto vozidlu. Na zadných sedadlách Škody Scala máte naozaj že veľa miesta, či už nad hlavou alebo dokonca aj pred sebou. Veď pozrite sa, vodič sedí úplne pohodlne, rovnako aj ja sedím. Ďalším plusom tohto zadného priestoru sú nielenže výduchy pre klimatizáciu, ale rovnako aj USB-C porty, ktoré dokážu v dnešnej dobe potešiť každého jedného z vás, pokiaľ sa chystáte na nejaké tie dlhšie cesty. Ďalším ešte obrovitánskym plusom je Isofix, ktorý sa tu rovnako nachádza, čiže zadný priestor hodnotím veľmi pozitívne. Pred kúpou tohto vozidla, ak ho teda zvažujete, že si ho pôjdete kúpiť, tak vám odporúčam skontrolovať si jednu vec, a to je práve doliehavosť týchto dverí. Totiž stávalo sa to, že nedoliehali správne, netesnili a potom vznikali rôzne problémy. A samozrejme tieto problémy sa rovnako dajú vyriešiť v servise. Aj po nájazde 120 000 km je tu predsa ticho, teda to tlmenie zvonka alebo odhlučenie je stále na vysokej úrovni. Len jedna jediná vec a výtka, ktorú by som dal tomuto vozidlu, je pri prejazdoch po rôznych hrboloch počuť tie plasty. Jedným veľkým plusom tohto vozidla sú aj brzdy. Zabrzdia
I hneď. Wow. Až príliš hneď by som povedal. Takže čo sa týka bezpečnosti, nie len, že tu máte množstvo senzorov, napríklad ako ten, ktorý vám sleduje vozidlo pred vami a keď náhodou nedávate pozor a pred vami niekto brzdí, tak vás to hneď upozorní, čiže hneď viete, že čo sa pred vami deje a môžete reagovať. Testovaný litrový trojválec s výkonom 85 kW ponúka solidný záťah a postačí aj na predbiehanie pri vyšších diaľničných rýchlostiach. Dynamickým jazdiacím vodičom ale neodporúčam siahnuť po slabšej verzii, práve naopak. Poobzerať sa môžu aj po 1,5 litrovom štvorvalci, ktorý bol taktiež v ponuke, no treba rátať s vyššou cenou. Cena jazdenej skaly sa pohybuje v najnižšej výbave s manuálnou prevodovkou od 10 000 eur a pri verzii s automatom začína o 13 000 eur. Objem palivovej nádrže je 50 litrov. Pokiaľ natankujete doplna, tak sa môžete tešiť až na dojazd 700 km. Čo myslím si, že na takéto príjemné auto dosť veľa. Čo poviete? Poďme si niečo viac povedať o spotrebe Škody Scala. Totiž po meste, ak jazdíte, tak vaša spotreba môže byť až 7 až 7,5 litra na 100 km. Pokiaľ máte ťažšiu novú, tak to môže byť až 8 litrov. No ak by ste sa náhodou pustili na diaľnicu, tak vaša spotreba sa môže vyšplhať na 6,2, 6,3 litra na 100 km pri ideálnych podmienkach. Čiže z tohto hľadiska s týmto autom viete ísť celku ekonomicky, hlavne ak idete na dlhšie trasy. Pokiaľ sa vám tento test páčil, zostaňte s nami a buďte tu aj naďalej. Hoďte dole like alebo odber a tešíme sa na vás. Čaute. Automobil do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto.